Vieš čo, Dávid? Naposledy to bolo s tým riaditeľom také trápne a čudné. A to jednoducho vyzradím, že sú pár. Ale Hanka, neviem veru, veď už to nerieš, čo povedia rodičia a to je trápne. Nechaj to tak. Hanka, ja som za každú srandu, ale z tohto budeš mať určite problémy, alebo ťa aj vyhodia možno zo školy. Rozmýšľala si o tom? Ale myslíš, vyhodiť zo školy? Čo si, to si vôbec nemyslím. Musím to povedať, aby sa tu všetko konečne vrátilo do starých koľají. Nie je to tu normálne. Ľudia, musím vám povedať niečo dôležité, ľudia. Áno, čo sa deje? No, hovor. No, šiel som akurát okolo zborovne. No a bol tam riaditeľ, angličtinár a pani učiteľka Počtová. A o čom si sa tam rozprávali? A čo si nám nechcú povedať? A školský rok je vraj skoro za nami, či čo? A nemôžeme ísť na ďalšiu školu? A čo, Rišo, naozaj to nie. Veď mi naposledy učiteľ Drobný povedal, že môžem ísť na gymnázium. Ja neviem, tak som to pochopil. Však ja aj tak prepadnem, ale neviem, čo by to malo znamenať. Že by sa naozaj školský rok prerušil? Alebo to je nejaká hra? Maxi, mi naozaj jedno, čo si myslíš. V žiadnom prípade toto nemôžeme povedať. Ale Anna, musíme, takto sa to ďalej nedá. Ak to žiakom nevysvetlíme, ako to budeme ďalej fungovať? Vieš čo, Max, mrzí ma to, no ale musím súhlasiť s Anou. Toto nemôžeš urobiť deťom, to jednoducho nejde. Teraz musím ísť na vyučovanie, ja deťom určite nič nepoviem. Som tu nová a takéto niečo si nemôžem dovoliť. Max, už dlho sme priatelia, podporujem ťa vo všetkom aj ako riaditeľa, ale toto deťom hovoriť nemôžeš. A ako by si to vysvetľoval rodičom? Ale čo by, Erik, preháňaš? Nie je to vôbec také zlé, nie? Odo mňa si nič nepočuli. No to som zvedáva, čo nám teda oznámi. Posaďte sa, všetci si sadníme. Ach, dobré ráno, deti. Posaďte sa, prosím. Ach, dobre, poďme, začníme s vyučovaním. Má nejaké červené oči, že by plakala? Pani učiteľka, ste v poriadku? Chcete nám niečo vysvetliť? Vyzeráte nejaká smutná. Stalo sa v škole niečo? Ako to myslíš, Dávid? V žiadnom prípade nie som smutná a mám alergiu na peľ, vieš? Ach, no, začneme s domácimi úlohami, deti. A netrápte sa so mnou, naozaj, vážne. Ach, nedokážem s tým jednoducho žiť. Mám takú ťažobu na srdci, ach, ako to len deťom oznámim. A čo si potom pomyslia? To je hrozné, ja to takto nezvládnem takto ďalej učiť. Pani učiteľka, prečo plačete? Čo sa deje? Neplačte. Hovoril som vám to. Školský rok pre nás znamená koniec. Nemôžeme tu už ďalej pokračovať. Uvidíte, je to tak. A vyzerá to naozaj vážne, strašne smutná. Neplačte, pani učiteľka. Ach, deti, keby ste vedeli, som tu na škole nová, už som vyrobila toľko chýb, ja si to nikdy neodpustím. Ale pani učiteľka, ako to myslíte? Veď to nie je vaša vina, že sa teda školský rok preruší. Ako? Školský rok prerušený? Také je to zle? Ešte aj školský rok sa kvôli tomu prerušil. Nie, Erik, musím to teraz vysvetliť. Deti si zaslúžia pravdu. Deti, mám pre vás dôležité novinky. Max, nie, je to nerob, Max. Deti, chcem vám niečo porozprávať. Je to dôležité. Poďte si ma vypočuť. Nie. Vrával som to. My sme to vedeli. Ach, pán riaditeľ, nemôžete len tak prerušiť školský rok? Ako sa potom dostaneme na gymnázium a čo bude s nami a s našimi plánmi? Tiež si to myslí, Max, počul si, aké je to pre deti zlé. Teraz prerušiť rok? Čo, ako? Max, chceš mi niečo povedať? Ale nie, podľa mňa to nie je také zlé, aspoň tu už nemusím trčať s týmito ostatnými. Ja nemám nič proti, spokojne. Pán riaditeľ, nerobte nám to. Potom by som išla o rok neskôr na gymnázium a o rok neskôr by som maturovala. Potom to bude všetko celé ťažšie. Ale deti, o čom to tu hovoríte? Prečo by som mal prerušovať školský rok? Nie. Chcel som vám len povedať, že pani učiteľka Počtová a ja sme pár. Ach, ty si to vážne povedal, to som nechcela. Ako to len deti príjmu? Ach, to je katastrofa. Čo? Škola pokračuje? No super, že sú pár. Koho to zaujíma? Áno, deti, tak je to a teraz to tak bude. My sme pár a máme sa radi, deti, viete. A však to nie je nič nové. Videla som vás minule v obchodnom centre za ruky a túlili ste sa aj tu v škole. My sme to vedeli.
No a toto je tá veľká novinka, tak to sa radšej posadím, to som vedel. Ako? Vy ste to vedeli? No to je úľava, ale ako ste na to prišli? Vidíš, Hanka, nič netreba hovoriť, všetko vyšlo najavo samo. Ach, som ráda, naozaj som ráda, že som nič nemusela hovoriť. No, dobre, deti, tak keď už sme sa takto stretli, áno, s pánom riaditeľom Drobným, no, sme pár, viete, zaľúbili sme sa do seba. A odkiaľ ste to vedeli, deti? No ja som to napríklad ešte dnes ráno ani netušil. A nič si z toho nerobte, ja som ich videl napríklad aj na futbale spolu minulé. Iní ich videli aj tu v škole. To bude určite prvý pár, ktorý sme tu na škole kedy mali. Asi áno, ale ako sa k sebe hodia. Zlatí sú. Naozaj krásny. Anna, musím ti povedať, že mi spadol taký kameň zo srdca. Mne tiež. Pôjdeme spolu na prestávku. To by bolo super. Môžeme spolu robiť dozor na prestávke. Čo povieš? Máš veľmi dobrý nápad. Úplne s tým súhlasím. Oh, aký sú zlatí. A... Ale pozrite sa, vôbec sa nesprávajú ako dospelí, veď sú ako malé deti. Ano, a aký film si večer pozrieme? A musíme si určite k nemu kúpiť popcorn. Dobre, a čo si pozrieme? Ty vyber film, nie ty, ty. Ale Max, veď nemusíme vôbec chodiť do kina. Môžeme si pozrieť film aj doma, niečo si uvaríme. Áno, skvelý nápad, zapálime si sviečku. Krása. A... Akú? Vanilkovú, spožne vanilkovú. Paráda, ja tiež. A hej, pán riaditeľ, a nemôžete si to ešte rozmyslieť s tým školským rokom? Nemôžeme si to predsa len nejako všetci znova zopakovať tento rok? Ale Ríško, nevidí, že som za ne prázdnený. Niečo tu rozoberáme. Hej, ale tak je vám jasné, že ste stále aj učiteľ, nie? Ach, Max, naozaj, nezabúdaj, stále si aj učiteľ. Máš pravdu, nebuď na nich mrzutý, veď sú takí zlatí a majú ťa radi. A ja tiež. To sa tu vás teraz nehodí. Ach, Anna, som taký rád. No nie, zvoní. Zasa prestávka skončila. To znamená, že teraz budeme bez seba 45 minút. Ako to prežijem? Ach, Max, ty si taký zlatý. Budeš mi tiež tých 45 minút chýbať. No, aký sú milí. Dávid, prečo ty nie si taký milý ku mne? No, vieš čo, poďme už. Prestávka sa skončila. Musíme ísť už do triedy, nie? O, máš pravdu, tak poďme, ale mám z nich naozaj radosť.